Prvý krok, špičkoví muzikanti. Druhý krok je uistiť sa, že tieto hviezdy dokážu komunikovať a spolupracovať. Častokrát názor, ktorý ja považujem za správny, prezentujem kolegom ako hypotézu. Nepoviem, že toto je takto a takto, lebo. Hej? Poviem, že myslím si, že toto by mohlo byť takto a otvorím diskusiu. Ešte predtým, než začneme, chcel by som vám povedať ďakujem. Naša komunita totiž neustále rastie a na slovenský odborný formát dosahujeme naozaj neuveriteľné čísla. Chcel by som vás však poprosiť o jednu vec. Ak vám naše epizódy dávajú zmysel a ešte ste tak neurobili, dajte nám odber a pomôžte nám tak rásť a zlepšovať obsah. Pre vás je to zadarmo a pre nás je to ten najlepší signál, aby sme tvorili aj ďalej. Ale teraz už poďme k dnešnému hostovi. Užite si to. Mojím dnešným hosťom je jeden z najuznávanejších manažerov na Slovensku. Dalo by sa kľudne povedať, že tam, kde nestíha štát, prichádza Milan Murcko a firma, v ktorej donedávna pôsobil ako CEO YIT. Milan, vítajte v mojom štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja by som sa vás teraz pýtal, keďže ste jeden naozaj z najznámejších a najuznávanejších manažerov, aký štýl manažmentu preferujete a prečo si myslíte, že ten štýl je naozaj dobrý a čo vám priniesol? Ja som presvedčený o tom, že ak ideme riadiť ľudí, v prvom rade si musíme položiť otázku, či je možné ľudí riadiť. Myslím si v prvom rade, že ľudí môžeme ovplyvňovať, ale nemôžeme ich riadiť. Ľudia sú príliš komplexné bytosti na to, aby sme si to predstavovali nejakým inžinierským spôsobom, že teraz zatočím volantom doprava a človek bude reagovať a pôjde doprava. Fungujeme v komplexnom adaptívnom systéme. Čiže čo sa týka riadenia ľudí, ja preferujem spôsob riadenia, ktorý je minimalistický. Všetko tomu prispôsobujem. Samozrejme, že musíte mať systém, ako to celé sa dá uchopiť a ako to dať do praxe. A nie všade to môže fungovať. Jedna vec je management z pozície povedzme CEO, druhá vec je, management, ktorý predstavuje majster na stavbe. Hej? Stále musíte pozerať na tých partnerov, ktorých máte na to riadenie. A pre mňa najlepší manažment je taký, ktorý je neviditeľný. Doslova neviditeľný, že tí ľudia si neuvedomujú, že sú neriadení, že sú ovplyvňovaní. Môj systém, alebo môj štýl vedenia alebo riadenia sa do značnej miery zhoduje s myslením v literatúre slušne popísaným, ktoré sa nazýva, že jazz band leader management. Uh-huh. A keď sa pozrieme na jazz, ako funguje, mimochodom to je moja obľúbená muzika a v podstate nič nepočúvam, čo sa mojej manželke nepáči, ale musí to niekedy znášať. Keď zoberieme, ako funguje jazz band, hej? Predstavte si, že ste super jazzový hráč na nejakom nástroji a chcete si urobiť skupinu, ktorá bude špičková. Uh-huh. Čo urobíte ako prvý krok? Hej, urobíte to, že nájdete si špičkových muzikantov na každý jeden nástroj, ktorý chcete mať v skupine. Uh-huh. Hej, to je že absolútny základ. Neurobíte to, že najmete si priemerných nejakých, kamarátov, kohokoľvek a potom sa snažíte robiť dobrú muziku. Prvý krok, špičkoví muzikanti. Uh-huh. Druhý krok je uistiť sa, že tieto hviezdy dokážu komunikovať a spolupracovať. Lebo bez toho, poznáme príklady zo športu, kedy špičkové All-Stars týmy prehrali s lúzrami typu Anglicko versus Island vo futbale. Uh-huh. Čiže uistiť sa, že vlastne oni vedia spolupracovať, je to, čo ja nazývam blending.
nablendovať ten tým tak, aby ste zobrali špičkových odborníkov, dali ich dokopy a bola medzi nimi synergia, je vrcholné majstrovstvo manažmentu. Nepoznám dôležitejšiu vec, ako je toto. Lebo väčšina manažérov urobí tú chybu, že nemá čas na výber a potom 50% ich času predstavuje management, rozumej, riadenie ľudí, ktorým dali nesprávnu pozíciu. Ale naspäť k tej jazzovej kapele. Čiže ak ste naozaj nablendovali ten tým a môžu to byť stars, ale ani nemusia, že vlastne tam je dôležitá tá synergia. To je dôležitejšie ako to, že každý je špička na danom nástroji. Tak ako akýkoľvek master blender, keď robí whisky alebo robí QS z nejakých vín, tak proste musí mať to majstrovstvo a musí vedieť, čoho, koľko, z ktorého súdka dať do toho celku, aby to celé fungovalo. No a tam práca nekončí, lebo urobili ste len to najpodstatnejšie, čo je pre úspech dôležité, ale potom následuje ten leadership. Máte správnych ľudí na správnych miestach a prichádza na scénu leadership. To znamená, že vaša rola je koordinovať daných hráčov vo vašej kapele tak, aby dokázali doslova komunikovať. Hovorí sa, že jazz chat, že oni vlastne na tých špeciálne v tom takom barovom improvizovanom jazze to platí. Oni spolu komunikujú a vlastne nemôže ísť každý do sola, lebo potom je to kakofónia, ktorú niekedy ako počujeme a ťažko sa s ňou vyrovnať. Je tam úloha toho lídra, aby dokázal ovplyvňovať tých ľudí tak, že ak ide do sola bubeník, ostatní ho podporujú. Hej? Že nesnažia sa ísť do sola práve vtedy, keď sedí tam a to je to umenie vycítiť a počuť a mať to navnímané, že teraz je solo pre bubeníka a saxík, klavír, basa proste idú do supportu, do toho krovia, ktoré podporuje výkon, aby vynikol čo možno najviac, aby ten poslucháč dostal maximum z toho. A potom zase vyspelosť tých hráčov určuje to, že vedia, kedy je dosť. Hej. Nemôže byť, bubeník v sole polovicu skladby, lebo môže byť, ale nie je to akože dobre vyvážené. Hej. Že on ustúpi a teraz tí ostatní medzi sebou chvíľu komunikujú a ide dopredu, saxík, hej? A tí ostatní sa s ním nehádajú. Nechajú ho a tak ďalej. A vlastne vzniká veľmi kreatívna hudba, ktorá dáva tomu konečnému užívateľovi, hovorím, ja mám radšej ten barový improvizačný jazz, vlastne ten zážitok. Hej? A teraz späť k tomu lídrovi. Čo robí líder? Hej? Samozrejme, že snaží sa ovplyvniť, ak tam dôjde k nejakej nezhode, čo sa môže stať a špeciálne u hviezd je to problém, každý chce excelovať, tak on veľmi jemným spôsobom dokáže akože to celé upratať, usmerniť. Hej? Ale nie intervenciou, ale nástrojmi, ktoré sú veľmi jemné, podprahové, ktoré vlastne títo majstrovskí hráči dokážu čítať, dekodovať, že čo chce povedať. Ďalšia vec je, že naozaj, že ten zákazník v tom bare, volajme ho zákazník, si to chce užívať. Tam sú rôzni ľudia. Hráte nejaký kus a zistíte, že jednoducho tí ľudia nepočúvajú. Bavia sa, pozerajú mobil. Že
jasný feedback od zákazníka, že kvôli tomu som tu dnes neprišiel. Toto nie je ono. Hej? Čiže čo je úloha toho lídra? Hej? To je ten frontman, ktorý je akože, ak si to nevšimne nikto z kapely, aby reagoval, čo častokrát je to ťažké, frontman určuje, že čo bude ďalej. Hej? Aký kus bude ďalej. Pozerá na to publikum a reaguje na zákaznícke potreby. Hej? A v biznise tie zákaznícke potreby nie sú len ten konečný zákazník, hej? Lebo ten zákazník je aj ten kolega, ktorý mi pripraví rozpočet, aj ten kolega, ktorý mi urobí, marketingový prieskum, ktorý a tak ďalej, takže to sú všetko zákazníci. Hej, a vlastne ten líder urobí to, že sme responsívni, kreatívne reagujeme na zmenu a toto je veľký rozdiel medzi orchestrom. Častokrát sa hovorí, že dobrý biznis musí byť ako dobrý vyladený orchester. Hej, ako ja nehovorím, že nie. V niektorých prípadoch je to dôležité, ale keď to porovnáme jazz a orchester, v podstate orchester nereaguje na to, čo si myslí publikum. Hej, prišli ste na ten kus, tak vám zahráme teraz malú nočnú hudbu a bude to presne to, čo tu mám napísané a váš názor, OK, môžete mi to povedať potom. Hej. Že to je ten rozdiel. Čiže tá orientácia na zákazníka tam chýba. Hej, že toto je rozdiel, prečo ja hovorím o jazz band lídrovi. Hej, a celý ten spôsob, že prečo ten jazz band leadership funguje, sa začína na úplnom začiatku. To znamená, že ak si vyberiete do kapely nesprávnych hráčov, je úplne jedno, aký dobrý manažer, aký dobrý líder ste. Výsledok nebude dobrý, to je zaručené. Nebude dobrý. Hej? A keď pôjdeme po tých krokoch, hej, že teraz sa pozrieme na to, že výber ľudí v biznise. Hej, poďme k biznisu teraz. Zoberte si, máte svoju prax, ja mám svoju, koľko lídrov, manažerov, ktorých poznáte, by vám povedalo, že majú dosť času na to, aby si osobne vybrali vlastne kolegov do firmy. A teraz nehovorím len priamy direct vlastne reports, ale aj ostatných kľúčových ľudí. No, moja skúsenosť je taká, že prevažná väčšina manažerov je zaneprázdnená a nemá na to čas. A je zaneprázdnená práve preto, že na toto nemá čas. Je zaneprázdnená manažmentom nesprávnych ľudí. Čo je blbosť. Vy ste povedali pekne, včera bol krst knihy Mária Bajsa. Ja som už čítal ráno, že ste tam povedali takú vetu, že manažer je veľmi často ako lekár, keď tak ma opravte, že chodia za ním ľudia so svojimi problémami a toto v podstate ten manažer rieši celý ten čas. On je to už asi ten dôsledok toho nesprávneho výberu. Tak. Ja, ako originál znie tak, že ten CEO v tej kancelárii sa často cíti ako zubar. Hej, že ďalší, prosím, aký máte problém. Hej, to, čo sa vlastne v tej firme nedokázalo poriešiť, príde na váš stôl, ako na stôl CEO a snažíte sa to riešiť. A musíte to riešiť preto, lebo organizácia to nedokázala vyriešiť. Nedokázala to vyriešiť preto, lebo môže tam tých dôvodov byť veľa, ale častokrát je to preto, že tam chýba spolupráca, že tam chýba kompetencia, že tam chýba naozaj to, že tá skupina je obsadená správnymi ľuďmi. Hej. A keď sa vrátim naspäť, čo som začal rozprávať, je ten výber ľudí, tak ak mi niekto povie, že nemá na to čas, tak ja by som sa ho spýtal, že čo si myslíš o takom Muskovi, že má veľa času? 99,9% bude odpovedať, že teda to je že sakramentský zaneprázdnený líder. Napriek tomu on si urobí čas na to, aby urobil, že 3000 interviú.
3000 interviú. Ročne? Či... Nechcem teraz kecať, ale na nejaký projekt proste to takto urobil. Okay. Osobne urobil interviu s 3000 ľuďmi. A potom, keď sa nad tým zamyslíte, si poviete, že toto akože, čo za tým je? Hej? A sme naspäť pri tej myšlienke jazz band lídra, hej, Musk, a nielen Musk, Bezos robí to isté a mnohí lídri robia tieto veci, že toto je prvý krok, ktorý ak sa urobí nesprávne, tak výsledok nemôže byť správny. Môže byť zhruba dobrý, ale nikdy nebude, že výborný. Hej? Lebo keď manažér povie, že vieš čo, HR, potrebujem takéhoto človeka, tu je job description, choď a nájdi mi, HR urobí long list, urobí short list, tu sú traja, vyber si. Hej? Tak zaneprázdnený manažer si vyberie z 3 ľudí, o ktorých si HR myslí, že sú správne. Môžu sa tak mýliť, že oni nevedia presne, že čo ten manažer chce. Je to na základe kľúčových slov, ale nie úplne profil. Dostane na tacke, tuto je menu, vyber si z týchto 3, v podstate čokoľvek urobíš, aj tak to bude nesprávne. Hej? No a títo ľudia natečú do firmy, natečú do tej jazzbandovej kapely a začína sa, ja hovorím, management. Nezmyselný management, kedy viac menej, dovolím si metaforu, ja milujem metafory, že ak chcete, aby niekto proste vám strážil dom alebo odradzal zlodejov a kúpite si krásnu angorskú mačku, tak ako je jedno, že aký dobrý tréner ste, coach, manažer, je úplne jedno, že čo dokážete, hej? Pretože vy budete zaručene nešťastní a zaneprázdnení a mačka bude tiež veľmi nešťastná. Hej? Lebo proste budete chcieť niečo od nej, čo je jej neprirodzené. Blbosť. Hej? Jasné. A ja sa možno spýtam, že už sme sa tu bavili viackrát s hostiami, že na Slovensku, podľa mňa nie len na Slovensku, ale všade, v manažmente je veľmi vysoké ego u veľa týchto ľudí. A vy ste hovorili, že v tej jazz band, tej jazzovej kapele je veľmi dôležité, že každý vie, kedy je jeho chvíľa a vtedy ustúpi do pozadia. Ako identifikovať behom toho pohovoru, že naozaj ten človek nie je len ten špecialista, ten expert, že naozaj vie, čo robí, ale že bude mať tú schopnosť nechať vniknúť aj iných. Že vtedy, keď je tá správna príležitosť, alebo teda ten správny čas, že vie, kedy ustúpiť do pozadia, vie, kedy nechať zažiariť niekoho iného a že vie pracovať v tom týme. Ako to vy osobne identifikujete? Toto je veda a umenie. Hej. Veľa vám pomôže veda, profilovanie, psychologické testy, čokoľvek, ale potom nastupuje to umenie, naozaj vycítiť, či ten človek naozaj hovorí to, čo si myslí, alebo to, čo uhádol, že chcete počuť. Častokrát sa to deje na tých pohovoroch, to poznáme. A tam vlastne čím je človek skúsenejší v tom výbere, čím viacej to robí, samozrejme, tým rastie jeho profesionalita. A my ľudia máme takú schopnosť, že všetky tie skutočnosti, ktoré nastávajú, čokoľvek, reakcia pri rozhovore, potom, čo sa udeje vo firme a tak ďalej, my sa neuvedomujeme, ale všetky tieto informácie sa ukladajú do nášho podvedomia. Hej? Že vy na základe niekoľkých impulzov iracionálne poviete, že cítim, toto nie je v poriadku. Neviete povedať, že prečo to je. Ale cítite, že nie je to v poriadku. A to nie je nejaká alchymia, ani nejaké babské veštenie, ale je to to, že vaše podvedomie vám vyšle signál, aha, toto a toto už sme zažili a takto to dopadlo. A vy sa rozhodnete, či idete drill down, hej, že
zanalizovať ďalšími otázkami, ale si poviete, ne, to nie je ono. Hej? Že to je dobre popísaná psychológii situácia, kedy naozaj my niečo vieme, nevieme prečo to je, ale v zásade to je oveľa racionálnejšie, ako by sme si boli ochotní pripustiť. Hej? Čiže tu narážam na tú skúsenosť. Hej? Keď robíte prvých 5 pohovorov v živote, tak ako tá šanca, že to bude, že perfectly right, asi nie je vysoká. Hej? Ale keď ste už urobil 500 a máte s tými ľuďmi odžité, máte ten feedback, tak jednoducho to vaše podvedomie má modernou technológiou large language model, hej, ktorý vám ponúkne niečo. A či ten model, a tá paralela je perfektná, čím menší dátový model, tým väčšia chyba. Jasno, tým väčšia šanca, že to bude zlo. Čím väčší dátový model, tým je to lepšie. Samozrejme, ostatné predpoklady musia byť splnené takisto. Čiže to, že urobíte chybu, je zaručené. To ako, ja hovorím, že vyberať ľudí je ako kupovať melóny. Čo ste kúpili, zistíte, až keď prídete domov. Inak sa to 100% nedá. Hej. Lotéria niekedy, kedy si ste jednoducho človeka potrebujete, tak si vsadím a dúfam, že som sa nezmýlil. Hej, ale to je tá výberová časť. Ak tam urobíte chybu, ešte to nie je katastrofa. Pretože tá hlavná časť je v tej fáze od toho, keď človek nastúpi a začne nejak interreagovať s celou organizáciou. Pretože tam vidíte signály, kolegovia vám niečo povedia, vy vidíte ten prejav, vy vidíte, či veci sú načas kvalitné, ja neviem, aké konflikty a tak ďalej. Hej, vidíte rôzne signály, ktoré v prvom rade vy musíte mať systém na ich zber, hej, detekovať a analyzovať a robiť záver. Častokrát sa v praxi deje, že zoberie sa naozaj nesprávny človek na tú pozíciu, vybuduje si manažer s ním vzťah, alebo ostatní ľudia s ním vzťah. Chodíme spolu na dovolenky, na obed, ja neviem čo, prirodzene, tak tu ľudia fungujeme, vytvoríme si vzťah. Zrazu je to kamarát, ktorý vám, že torpeduje biznis a vy ste pred dilemou, akože OK, čo idem spraviť? Hej? Keď ho dám preč, tuto proste Anička mi bude chodiť plakať do kancelárie, lebo hej, urobím diskontinuitu v nejakej činnosti, lebo to nie je tak, že tuto si zoberiem z vešiaka a tak ďalej. Čiže vy tam máte dilemu, či a ako a kedy urobiť intervenciu. A veľká väčšina manažerov, ktorých ja poznám, váha oveľa viac, ako by mala. Častokrát na základe práve ich váhania odchádzajú z firmy, z tej jazzovej skupiny, odchádzajú ľudia, ktorí sú že perfektní. Hej? A ide ku konkurencii, pretože toxický kolega, s ktorým nevie, nechce, nemôže čokoľvek pracovať. Hej? Čiže tá schopnosť toho manažera, ja hovorím, že kultivovať tú záhradu, hej, jedna vec je to zasadiť, ale druhá vec je kultivovať, je veľmi dôležitá na to, aby tá firma performovala tak, ako si predstavujete. Hej, toto je niečo, s čím aj ja z praxe som čelil situácii, kedy sme išli robiť veľkú zmenu, ako naozaj, že zásadnú zmenu, týkala sa Lean Construction, máme spoločnú tému. A teraz mal som vlastne v manažmente ľudí, ktorí boli že špičkoví vo svojich oblastiach. Akože to boli že top odborníci. Hej? Ale toto nechceli, že rezistencia a jednoducho odpor k zmene.
ako chápal som ich v tom čase, lebo v tom čase firma bola na vyslni, excelovali sme vo všetkých KPIs, ktoré si viete predstaviť za takejto situácie. Presvedčiť ľudí o tom základnom predpoklade na robenie zmeny, a to je sense of urgency, je ťažké. Hej? Čo mi to tu ty hovoríš? Pozri, aký profit sme, pozri, aký market share máme, pozri, ako nám to funguje, pozri, koľko cien sme vyhrali. A všetko zelené. Niečo mení, zbláznil si sa. Hej? To nie je to, tak to musíme udržiavať. Hej? Čiže a teraz vy ako CEO máte dve možnosti. Buď si necháte týchto špičkových ľudí a budete ešte nejakú dobu performovať a potom prirodzene budete klesať, pretože ten trh sa mení. Alebo si poviete, nie, idem do disruptívnej zmeny, musím vymeniť tých ľudí, aby som firmu pripravil na to, čo bude o 3 a o 5 rokov. Hej? Toto sú že dilemy, že čo urobiť. Lebo vy aj keď ich vymeníte, riskujete, že nenájdete tých správnych ľudí, riskujete, že teda tá zmena sa vám nepodarí, riskujete, že sa mýlite v tej zmene, že ten trh teda bude iný. Hej? Že toto je komplexita, ktorá, keď počúvam niektorých odborníkov, ako robiť zmeny, jasné, Kotter a tak ďalej, mnoho guru je na to, ale robiť zmenu, keď reálne nemáte sense of urgency u tých ľudí, toto je majstrovstvo zmeny. Toto je to, kde musíte naozaj ukázať, že kto ste a čo dokážete v tomto smere urobiť. No a ako ste potom postupovali? Lebo to je pekný taký, že špecifický príklad. To bola moja ďalšia otázka, že či viete povedať nejaký pekný príklad z praxe a ako to teda pomohlo možno zmeniť výsledky, aj keď v tomto prípade výsledky boli dobré, ale mali ste za tým nejaký plán? Čiže ako to nakoniec dopadlo, ako ste k tomu pristupovali? Skúste nás do toho trošku dostať krok po kroku. Strašne veľa dlhých rozhovorov samého so sebou v prvom rade. Naozaj nie je to jednoduché, lebo tej neistoty tam je veľa. Hej? Bude to tak, ako si ja myslím, nebude. Budem to vedieť zaimplementovať, nebudem. Bude ten impact taký, alebo nebude a tak ďalej, a tak ďalej. Okrem toho, proste sú to vaši najbližší kolegovia, s ktorými ste robili 5, 7, 10 rokov. Hej? A všetci hovorím, že špičkoví ľudia. Takže toto je, že naozaj, že ťažká manažerská dilema, ale ja som si položil otázku, že kde je vyššia pravdepodobnosť, že kto má pravdu? Hej? Je pravdepodobnosť vyššia v mojom prípade, že ten trh sa bude vyvíjať, postupne konkurenčnú výhodu, ktorú my máme, konkurencia bude kopírovať, bude sa stávať stále viac a viac irelevantná, čiže ja keď dneska nezačnem budovať konkurenčnú výhodu, ktorá bude robiť rozdiel o 5 rokov, tak keď ju začnem robiť o 5 rokov, je neskoro. A toto bol základ môjho rozmýšľania. A teraz vlastne som rozprával veľa s kolegami a aj teda som si to vyhodnocoval. Ak majú pravdu oni, tak v tom najlepšom prípade budeme my tu hráč. Hej? Budeme vedieť robiť všetko, čo všetci ostatní. A ak nemáte tú diferenciáciu v tej konkurenčnej výhode, tak vieme dobre, že to je začiatok cenových vojen, ktoré nevedú k ničomu dobrému. A povedal som si nie. Ja som presvedčený, že ja mám pravdu a musím to urobiť v záujme dlhodobej prosperity firmy. A naozaj zo 4 členov top týmu som 2 vymenil. Hej. A proste išli sme ďalej, uvidíme teda, aký bude ďalší vývoj, lebo ten tým je relatívne čerstvý. Uvidíme. Ak by ste mali, ja sa vrátim možno k tej metafore orchestra toho jazz bandu, keby ste teda mali povedať, že prečo vy ste zástancom toho jazz bandu a nie toho orchestra, a možno to spojiť s nejakými číslami alebo s reálnymi príkladmi. Nemusí to byť priamo z YIT, môže to byť aj nejaký príklad pekný zo sveta.
Na čo by ste to najviac vedeli demonštrovať a ako by ste vedeli popísať tie nevýhody a výhody týchto dvoch systémov? Ako tá metafora a jedna aj druhá je metafora a veľa záleží na jej interpretácii. Hej, že ja to vidím aj v jednom, aj v druhom prípade ako kontinuum, že to nie je, toto je jazz band a toto je orchester. Hej. Medzi tým je nejaký priestor a za tým je tiež nejaký priestor. Ako veľmi je to jazz band, ako málo je to jazz band a tak ďalej, a tak ďalej. Hej, že vlastne ono sa to akože, to je, ako som povedal, kontinuum, hej, že ono sa to pohybuje na nejakej škále. A ak to chceme porovnať, tak si musíme zadefinovať, o akom jazz bande presne hovoríme a o akom orchestri presne hovoríme. Ale zovšeobecníme to a v zásade jazz band je oveľa lepší v tom, keď potrebujete byť kreatívny, responsívny, spolupracujúci ako základný default. Hej? Kdežto orchester je zo svojej podstaty taký, že ste v prediktívnom prostredí, ste v prostredí top-down pyramidovej štruktúry, ste v prostredí, kedy ten zákazník je relatívne stabilný, hej, že správa sa nejak stabilne, že nie je to, že aha, teraz ľudia v bare začali riešiť mobily, tak musíme zmeniť niečo. Ak ste v nejakom stabilnom prostredí, takých prostredí už nie je veľa, ale sú, tak jasné, že ten orchester je fajn, je efektívny a všetko je v poriadku. Hej, ale tá responsívnosť k zmenám na trhu je nízka. Čiže ja tu vidím akože tieto dva akože základné rozdiely a čím menšia firma, samozrejme tým lepšie sa rieši jazz band. Hej? Lebo vo veľkej firme potrebujete tzv. Business byrokraciu, kde je špecializácia daných ľudí na dané úzke činnosti a tých nejakým spôsobom je treba organizovať a koordinovať. Hej? Kdežto v malej firme vlastne tie vzťahy poriešia veľa chýbajúcich procesov a štruktúry. Hej? Čiže zhruba tak by som to akože povedal. Samozrejme aj ten líder, ktorý tam je v tom orchestri, proste to je autorita. Hej? To je to, že proste keď urobím niečo, tak každý registruje, čo som urobil a nediskutujeme o tom. Hej? A to práve tam sa stráca tá responsibilita k zmenám. Hej? Kdežto v jazz bande ten líder sa zaujíma o tých vlastne svojich členov tej skupiny, nechá ich robiť, nechá ich experimentovať, naozaj ich koordinuje. Čiže toto je to, čo ja by som povedal, že je taký základný rozdiel v tom spôsobe riadenia. Čiže keď sa budeme baviť o teraz veľmi populárnom, že VUCA World, tak ten jazz band je práve veľmi dobrý, lebo je adaptívny a dokáže reagovať veľmi rýchlo na zmeny. Presne tak. Kdežto, keď je to prostredie nejakým spôsobom veľmi definované na základe nejakých pravidiel, alebo napríklad armáda je pekný príklad, že to je čistý orchester. Áno. Monopol alebo oligopol. A je viacero takých biznisov as usual, hej, že ja neviem, zdravotníctvo možno by som povedal a tak ďalej. Jasné. Dobre, možno teraz, aby sme vás ako osobnosť poznali trošku viac do hĺbky, čo je taká vaša superschopnosť? Čiže čo robíte proti prúdu? Čo robíte inak ako možno ostatní CEO? A čo akože celá spoločnosť možno považuje, že toto je správne, ale vy to robíte úplne inak? Asi viacero vecí. Jedna z vecí, ktoré v mojom riadení prevládajú, je tá demokratickosť riadenia. Častokrát názor, ktorý ja považujem za správny,
prezentujem kolegom ako hypotézu. Hej, že nepoviem, že toto je takto a takto, lebo. Hej? Poviem, že myslím si, že toto by mohlo byť takto a otvorím diskusiu. Toto vám dáva možnosť rásť ako manažerovi, ako lídrovi, pretože dostávate tie vstupy z oveľa širšieho prostredia a dokážete korigovať svoje konanie, myslenie, rozširovať ho, čo je veľmi dôležité na ten vývoj firmy. Čiže naozaj používam častokrát, nahrádzam absolútne tvrdenie vetou, ktorá je skôr hypotézou. Hej? A čo ak by toto? A čo sa stane, ak toto? A čo si myslíte? A tak ďalej, a tak ďalej. Hej? Že tým pádom vlastne vy vťahujete tých ľudí do tej diskusie, môžu vás obohatiť. Kľudne môžete zistiť, že sa teda naozaj ste sa mýlil, pretože toto presne je tak, ako hovorí ten výrobný riaditeľ a vy máte len proste ten uhol uši a nevidíte to. Čiže toto je určite niečo, kde idem proti prúdu. Ďalšia vec, o ktorej sme už dneska čiastočne hovorili, je, že nemyslím si, že ľudí je možné riadiť. Je to naivné myslenie nezrelých manažérov, ktorí si myslia, že ja keď poviem človeku, že urob toto, tak on to urobí a urobí to tak, ako som mu povedal. Vieme dobre, že bežne sa to nedeje. A keď sa deje, tak má to svoje limity. Čiže toto je vec, ktorá je taká, by som povedal, tiež dôležitá v tomto mojom manažerskom štýle. A rozmýšľam, že čo ešte? Určite vlastne v tom manažmente je to, že človeka sa povýši na manažerskú funkciu a očakáva sa, že on bude vedieť riadiť ľudí. Hej? Skúsený, perfektný inžinier, perfektnými výsledkami, urobíte z neho manažéra a katastrofa sa stane, pretože proste je to človek, ktorý tá práca pre neho nie je. Špecialista. Hej. Že vlastne, keď si zoberiete priemer tých firiem, tak mi povedzte, že koľko ľudí, ktorí sú na manažerských pozíciách, skutočne študovalo manažment, proste pozná psychológiu osobnosti, dynamiku v tímoch, pozná, ako funguje motivovanie a nefunguje, pozná všetky tieto veci. Ja si dovolím tvrdiť, že 95% manažérov toto nikdy neštudovalo. Pritom management je také isté remeslo ako čokoľvek iné. Hej. Vy ak chcete byť dobrý manažer, v prvom rade musíte ísť do učenia, potom máte tie nejaké tovarišské roky, kedy niečo viete, niečo skúšate, učíte sa v praxi. Hej. Až potom prichádza to majstrovstvo, kedy ste urobili veľmi, veľmi veľa chýb, veľmi veľa vecí ste vyskúšali a už viete ako na to. Hej, že toto je zarážajúce, že chceme od špecialistov, aby riadili ľudí a oni o tom nevedia veľa. Dáme im hen taký kurz, onaký kurz, oni idú na ten kurz, o 2 mesiace už len tak matne a o pol roka vôbec si na to nespomenú, že čo to tam vlastne bolo, pretože tá internalizácia tých vedomostí proste neprebieha tak rýchlo, ako by sme si želali, pretože ten overload, alebo teda to zaťaženie toho manažera je tak veľké, že on má 3-krát viac veci na urobenie, ako reálne dokáže stihnúť. Čiže on vytesňuje niektoré veci, ktoré nie sú nevyhnutné na prežitie. Častokrát to tak je. Niekde viac, niekde menej. Čiže
úspešnosť zabúdania je tam veľmi vysoká. Čiže veľa vecí, aj v školení sme investovali veľa do školení. Ak to nemá jasný systém, ako to know-how internalizovať, že naozaj to zoberiem a začnem to implementovať a riešim, je tam nejaký follow-up a tak ďalej a sú tam nejaké stupne, tak potom, keď tu je nejaký kurz, tam, onám, však robíme kurzy. Áno, ale ten výsledok nie je taký, aký má byť, pretože to vzdelávanie musí byť systemizované a musí byť celoživotné, pretože jednoducho ten svet sa mení a ak sa neprispôsobíte, tak ste irelevantní. Uh-huh. Ja vás vnímam osobne ako veľmi inovatívneho, čiže už len to, že ste začali hovoriť o líne vo svete stavebníctva, to není evolúcia, to je revolúcia. Mm-hmm. Čo vy a najnovšia technológia AI? Ako možno s ňou spolupracujete? Čo na ňu hovoríte? Ako ju vidíte možno vo svete stavebníctva? No, nestihol som si kúpiť Mac Mini, už sa nedá. Naozaj, akože robím s tým. Momentálne pre mňa je cloud ako hviezdny systém. Veľa ho používam na rôzne účely, ale používam ho vyslovene ako konzultanta. Hej, že keď niečo robím, nechám si vygenerovať nejaké nápady, nechám si od neho akože posúdiť svoje vlastné myšlienky, ale nenechám ho ako keby tvoriť za mňa, pretože považujem to za podvod. Hej, že nemôžem prezentovať proste niečo za svoje, keď je to výsledkom nejakého sofistikovaného kódu, ktorý je celý za tým a dát, ktoré sú za tým. Čiže bežne na tom robím. Teraz som objavil rôzne funkcie v Claude, ktoré sú geniálne. Naozaj som mal aj ambíciu, že pôjdem aj naozaj riešiť svojich vlastných agentov. Teraz myslím nie ako to povedať, niekoho, kto vám radí, ale kto reálne robí za vás činnosti. A možno som starší na to, ako by bolo treba. Ja si toto nechám mladším ľuďom, kolegom, ale som v kontakte s ľuďmi, ktorí sa v tomto smere orientujú a ktorí to robia. Ja samozrejme v tom biznise veľa robíte s Excelom, tak dneska objavujem rôzne chyby v vzorcoch, o finančných modeloch, ktoré sme riešili pri kúpe pozemku, idete si dať 20 miliónov eur do pozemku, tak jednoducho musíte si veľmi dobre zrátať, aké budú výnosy, aké budú náklady v čase a tak ďalej, proste tzv. Diskontovaný finančný tok a tie premenné vlastne modelujete, a aby ste prišli k nejakému poznaniu, že aká je senzitivita. A teraz vlastne som to hodil do Claudu, aby mi tam riešil logiku a som prišiel, že a toto tu je nie tak, ako malo byť, a napriek tomu sme urobili rozhodnutie. Lebo keď to postavil človek, ja neviem, dávnejšie, tak samozrejme rôzne ďalšie veci, ktoré to dokáže postaviť ten model úplne nánovo, potom ho vyladiť v tom plugine a tak ďalej. Čiže áno, robím s tým, zaujíma ma to, tak ako všetko nové vždy ma zaujímalo. Myslím si, že naozaj som človek, ktorý má rád nové, inovatívne veci. Myslím si, že je to game changer, ktorý zmení veľa vecí. Uvidíme, ako rýchlo to len bude. Hej. To, že to zásadne zmení veci, to asi aspoň teda ja o tom nepochybujem, a uvidíme, aké dopady to teda celé bude mať vôbec na nás, na ľudí. Hej. Poznáme tie diskusie, že či naozaj zblbneme. Taký príklad, zoberte si kalkulačky. Kedysi proste veľká násobilka išla hlava len tak hučalo. Dneska prišli kalkulačky, akože mala ešte ako tak.
hej, ale tam to skončilo. Hej. Spočítať si na papieri, ja neviem, vynásobiť trojciferné čísla, alebo tak, že to sme robili bežne. Hej. Moja mama učí matematiku na strednej škole už 30 rokov, takže áno, počúvam tieto porovnania kedysi a dnes. Takže... Mozog zlenivel. Je to tak. Vy ste pre mnohých ľudí inšpiráciou a mňa teraz zaujíma, že kto v živote najviac inšpiroval vás z ľudí okolo vás a možno ktorá kniha je pre vás taká najväčšia inšpirácia, ktorú by ste odporúčili našim divákom? Ja mám akože veľa takých hrdinov, ktorí ma inšpirovali v niečom v danej fáze života. A možno ja strašne veľa čítam veľkú knižnicu, ako myslím odbornú, možno 350 kníh a mám strašne veľa načítané. Ťažko, lebo ako hlavne teda sú to veci zo stratégie a z inovácií. Hej. Čiže ak hovoríme o knihách, ako je veľa nových kníh, veľmi zaujímavých, ale proste existuje taká klasika, ktorú je treba poznať, aby ste mal základňu, na ktorú môžete robiť nadstavbu. Veľa ľudí si kúpi, ja neviem, najnovšie publikácie, čo sa týka inovácií, zmien, stratégie a tak ďalej, ale chýba aj ten základ. Hej, a potom je to ťažké, keď nerozumiete základu, aby ste na to stavali proste tú pyramídu smerom hore. Tak ja neviem, myslím si, že poznať veci, ako je Blue Ocean Strategy, hej, a poznať veci ako ja neviem, Good to Great, hej, čo je viac o leadershipe a týchto veciach, pomáha potom lepšie pochopiť tie nové, modernejšie postupy. Hej. Môžete si vy dnes kúpiť, ja neviem, knihu Human Element o novom pohľade na robenie inovácií, ale ak nepoznáte Christensena a jeho Innovator's Dilemma alebo Innovator's Solution, tak z tej knihy pochopíte oveľa menej, ako by ste mohli, ak by ste toto poznali. Lebo vlastne vysvetľuje, ako fungujú inovácie ako také. Že ako sa stane, že niekto niečo vymyslí, ako sa stane, že niekto postupne to implementuje, ako sa stane, ako sa rozhodne, že čo bude tá dominantná technológia, ktorá vyhrá. Hej, a má to tam veľmi dobre popísané. Hej, a keď si dneska kúpim dobrú knihu na tú tému a viem to prepojiť s tou klasikou, tak myslím si, že to pochopenie je oveľa sofistikovanejšie, ako keby som si prečítal len tú knihu. Ako nič jej nevyčítam, je super, ako častokrát perfektné nové myšlienky a ja naozaj čítam knihy tak, že ja knihy nečítam, ja ich analyzujem. Ja prvýkrát si knihu prečítam tak, že zoberiem ceruzku a vlastne počiarkujem všetko, čo by mohlo byť potenciálne zaujímavé. Zároveň, keď narazím na niečo, čo je určite zaujímavé, tak dám tam výkričník 1 až 3. Hej, celé to prečítam. Potom idem druhýkrát a z toho vlastne vyselektujem len to, čo je naozaj už v tom kontexte zaujímavé. Obyčajne s fosforovou fixou to vyznačím. A tretíkrát tej knihe si vyznačím len absolútne kľúčové slova a kľúčové tvrdenia. Hej. Čiže ja potom, keď tú knihu zoberiem, o rok, o 2, o 3, a takto si ju prelistujem som v obraze. Viem, o čom to je, viem, kde je vhodné urobiť drill down, lebo práve z dnešného uhla pohľadu, potom, čo som si prečítal, ja neviem, Human Element, viem, že ako to svojím spôsobom koreluje, alebo sa to prekrýva, alebo ide oproti. Čiže dosť som experimentoval so systémom Zettelkasten, to je vlastne robenie poznámok a vlastne indexácia poznámok.
Ale toto som nedotiahol, nejak ako, že som stratil páru. Mimochodom výborný nástroj pre tých, ktorí si chcú urobiť svoju vlastnú ako sa to povie, knowledge databázu, ako databázu vlastných vedomostí. Hej, že tým, že vlastne tie jednotlivé svoje poznámky z tých kníh máte indexované, tak ich dokážete na základe vlastne tých indexov spájať a viete, čo s čím súvisí a veľmi rýchlo dokážete robiť veľmi dobre kvalifikované závery. Čiže spraviť si to taký systém vedomostí? Áno. Čo je pre vás také najväčšie životné múdro? Čiže keď bol Milan Murcko 18-ročný chlap, alebo začínajúci chlap, a dnešný Milan Murcko, čo ste si vtedy mysleli, že robíte super a že to určite nie je inak? Ale behom života ste zistili, že to je možno úplne naopak a že to je... Hej. Samozrejme, že človek sa nejak vyvíja v čase a ja by som povedal, že ten ľudský mozog je ako taký, to veľmi zjednodušíme, až zvulgarizujeme, taký biokomputer, ktorý vlastne sa narodíte so základným operačným systémom a potom vlastne dostávate update toho softvéru na základe toho, aká je vaša skúsenosť s vonkajším svetom. Hej? Že vlastne ovplyvňujú vás rodičia, učitelia, tréneri, kamaráti a tak ďalej, známi guruovia všetkého druhu. A vy sa nejak vyvíjate. Čiže je to systém vývoja, kde v každej fáze máte niečo, čo je dôležité je na vás, či tá výhybka pôjde takto alebo takto. Hej. A ja neviem odpovedať, že čo najviac mňa ovplyvnilo. Hej. Ale myslím si, že základné veci sú tie, ktoré my sa naučíme už v materskej škôlke. Neklam, nekradni, nerobil inému zle. Hej. Toto je niečo veľmi dôležité a potom samozrejme to, čo napríklad mňa ovplyvňovalo, hej, obyčajne starí rodičia, majú väčší vplyv na tie decká ako rodičia, tak zo pár lekcií, ktoré som dostal od starého otca, keď som mal 13 rokov, tak v tom čase vlastne sme bývali na dedine, tak prinieslo sa drevo na kúrenie v takých tých metroviciach. Teraz to vysypala tá Tatrovka, kopa, že som nedovidel nakoniec. A dedo hovorí, že teraz to ideme porezať na tie klátiky. Že úplne som išiel odpadnúť a on mi vtedy povedal, že pre oči je to veľa, ale ruky to zvládnu. Hej? Že toto ma naučilo, že ako keby nebať sa akejkoľvek práce. Hej? Že jasné, že keď je to pred vami, tak je to veľa. Ale raz to bude za vami a vy budete oveľa ďalej, ako ste bol predtým. Hej? A ďalšie veci, ktoré častokrát mali veľký význam v nejakej fáze života. Hej? Takisto od starých rodičov. Nevzdaj sa. My sa nevzdávame. Hej? Akože my sme tí, ktorí vždy stojíme na nohách. To bude expresívne, ale poviem to. Kedy si dedo mi povedal, že do obyčajného človeka, ak raz strelíš, padne. Ale do nás musia streliť dvakrát a ešte aj kopnúť, aby sme padli. Čiže toto je akože dosť emocionálne pre mňa, lebo jasné, že dedo nežije, ale veľmi, veľmi ma to ovplyvnilo. Veľmi pekná myšlienka. Ďakujem za ňu. Možno pre divákov ešte teda môžeme povedať, keďže vy ste skončili kariéru v YIT a teraz poskytujete poradenstvo, mentoring a coaching iným CEOs, iným lídrom.
o tom, ako správne robiť biznis, ako robiť developerské projekty. Tak ak potrebujete nejakého radcu, ktorý vás tým prevedie, Milan Murcko je tá správna osoba. Milan, ďakujem vám veľmi pekne za tento rozhovor, bolo to veľmi inšpiratívne. Ďakujem, že ste prišli, prijali pozvanie a želám vám všetko dobré. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie, užil som si to, super, ďakujem pekne. Zaujala ťa táto téma? Navštív edufree.sk, tam nájdeš ďalšie vedomosti formou kurzov zdarma, alebo si môžeš objednať služby lektorov na rôzne témy, ktoré pomôžu tebe, tvojmu biznisu a tvojim zamestnancom rásť. Vidíme sa pri ďalšej epizóde, na čo mi to bude. Aby ti neušla, určite ma sleduj. Teším sa na teba.